Krásne, dobré ránko, dievčatá. Už síce skoro z oblakov, ale rozhodla som sa dneska nahrať vám ešte video, priniesť vám na Slovensko túto nádhernú sicilskú drapanskú atmosféru. Ale hlavne chcela som vám prezdieľať uvedomenia, ktoré som si prečítala v jednej knihe. Mnohé to o mne neviete, ale ja na dovolenke naozaj milujem čítať evitovky. A aj tu som si jednu zobrala, už je dávno prečítaná. Ale ja keď dostanem šnúr od týchto kníh, tak takých 5-6 padne za dovolenku. A tu som si zobrala teda iba jednu. Nikdy sa nezamýšľam nad tým, čo si vyberiem. Skôr to beriem tak spontánne, čo som nečítala a dôverujem tomu, čo ten autor chce prezdieľať tej danej čitateľke. A knihu, ktorú som mala tu, mala v sebe veľmi ťažkú tému, ale veľa hlbokých myšlienok. Bola o jednej žene, ktorá vďaka svojmu, nie jednému, viacerým rozhodnutiam padla v živote na totálne dno, avšak jej uhol pohľadu jej pomohol prežiť. Pomohol jej prežiť v najťažších situáciách v jej živote a poučila sa z toho tak, že si povedala, že všetko zlé je na niečo dobré a záleží len naozaj na tom našom pohľade. Či si povieme, že prečo to najhoršie sa deje pre mňa alebo okolo mňa a len mne, alebo si povieme, že to, že sa nám stalo niečo strašné, niečo, čo nás zastavilo, bolo na konci, keď si uvedomila ona, a uvedomenie jej bolo až tak šialené, že sa ocitla vo väzení a ďakovala za to, že tá hrozná situácia ju doviedla tam, pretože vďaka tomu, že bola chytená, že sa ocitla vo väzení, prežila. Vďaka tomu si uvedomila, ako je veľmi dôležité poučiť sa z neúspechov, poučiť sa a možno brať tie neúspechy nie ako niečo, čo nám nevyšlo, ale niečo, čo nám malo ukázať, čo sme mali možno zmeniť na tej ceste, čo nás má zastaviť a čo nám má ukázať, potrebuješ niečo zmeniť, aby si sa dostala do toho svojho cieľa. Možno potrebuješ zmeniť samu seba. Možno si potrebuješ nastaviť zrkadlo, aby si sa pozrela na to, čo vysielaš, čo v tej hlave máš. Dievčatá, častokrát vnímame, lebo rozprávame tu o pozitívnom myslení, o tom, čo vysielaš, čo dostávaš, akú má obrovskú silu naša myšlienka, ale čo by som vám v dnešnom videu chcela povedať je, aby sme si uvedomili, nie len tá vyslovená myšlienka má obrovskú silu, ale aj tá, ktorou každý jeden deň krmíme našu hlavu. Kedy si hovoríme, som dosť dobrá? Nie som. Ja to nedokážem. Veď tie ženy na okolo, tu nie je nikto, kto by chcel Mary Kay. Funguje to? Nie, zatiaľ nemám dôkaz úspechu. A toto dnešné video má byť práve o tom, aby sme si každá jedna z nás povedala, alebo zastavila sa v momente, keď máme pocit, že sa všetko na nás sype. Čo mi to ten os chce ukázať? Je to naozaj tak zlé? Alebo ďakujem Pánu Bohu za túto skúšku, za tento neúspech, pretože ma naučil pozrieť sa na veci inak, naučil ma, ako je dôležité vstať z toho dna a vykročiť odznova. Častokrát počúvam od nových dám, ktoré sa boja do Mary Kay ísť naplno, že ich okolie tomu nedôveruje, o to viac, že ich kamošky vôbec ani nepočúvajú na to, že ona začala s niečím skvelým, že nemajú odvahu, že možno aj partner nevidí v tej Mary Kay vôbec nejakú budúcnosť, ale dôležité je, čo chceš ty sama. Áno, ja chápem, že musíme, alebo je dôležité aj pohľad našej rodiny, ale skúsme nabrať odvahu a urobiť hoci len malinký krôčik vpred a dokázať tým našim najbližším, že tá Mary Kay je naozaj niečo pre nás. Ako môžu oni vidieť budúcnosť Mary Kay pre vás, keď vy sama ju nevidíte? A toto je smerované pre nové, ktoré sa bojíte urobiť krok 2, krok 3, ktoré ste sem prišli len preto, aby ste si naplnila svoju kúpeľňovú policu prípravkami. Skúste naozaj na začiatku sa obliť od hlavy až po pety
z Mary Kay. Skúste začať používať všetky prípravky, pretože vy nikdy neviete, ako veľmi sa vaša pokožka môže zmeniť, ako veľmi sa vy sama zmeníte, pretože zrazu začnete počúvať videá v našej skupinke a poviete si, už dneska viem, prečo mi tá Mary Kay prišla do cesty. Práve kvôli tomu. Milujem ten pohľad na život. Milujem to, že tu sa naozaj sny plnia. Nie je to len rozprávanie, dievčatá. Ja som presvedčená o tom, že keby nie Mary Kay, ja dnes pozerám na život úplne inak. A nebolo by to tým, že by som neverila, že to dobro sa mi bude diať. Ale možno nie vždy by som mala odvahu vstať, nabrať silu a nemala by som odvahu pozrieť sa na mnohé veci z iného uhla pohľadu. Dnes, odstupom času, aj keď to nie je vždy ľahké, vždy naberiem tú odvahu, vždy sa pozriem do toho zrkadla, aj keď nie vždy môže byť príjemné, ale vždy si poviem, čo mi to tá daná situácia chcela povedať. Mala som urobiť krôčik viac, alebo naozaj ešte potrebujem niečo navyše urobiť, aby som sa reálne na budúce do toho cieľa dostala. Buďme odvážne, dievčatá. A ja som presvedčená o tom, že my dokážeme robiť veľké veci. Dôležité je, či v momente, kedy urobíš to rozhodnutie a urobíš rozhodnutie urobiť nie 4 basicy k roku 2, nie 4 k roku 3, ale povieš si, že urobíš preto maximum. Maximum je do tých 12 basicov, do ktorých ťa pustí vlastne ten krok. A možno to bude 20, možno to bude 36 mesiaci. Máme tu ženy, ktoré takéto rozhodnutia urobili. A ja si myslím, že keby som sa ich opýtala, či to malo dosah na ich kariéru, na to, že vždy mali chuť stať, tak by určite povedali áno. Pretože tie veci na tej poličke boli to, čo ma nakopávalo zo začiatku. A možno to bude naozaj ten krém, ktorý ti stojí na poličke, ťa nakopávať. Možno to budú práve tie kamošky, ktorým chceš dokázať, že tá Mary Kay funguje, pretože ty budeš vidieť, ako sa ti pleť mení. Možno to bude tvoj manžel, pretože v mojom prípade častokrát bol. Možno to budeš ty sama, kedy sama sebe povieš, aspoň raz v živote chcem dotiahnuť to, čo som si zaumila do úspešného konca. Možno práve to pondelkové video ťa nakoplo natoľko, že si povieš, že hneď ako príde Mary, i napíšem, že chcem na takúto dovolenku ísť budúci rok, nech mi povie, koľko to stálo a čo všetko preto musím urobiť. Keď som nahrala to video a keď si ho Juraj vypočul, pretože predtým, ako som vám ho tu poslala, tak som to dala vypočuť jemu, tak práve tento pohľad mi dal. Je skvelé to video, ale ukážim, čo všetko preto musia urobiť. A ja ten návod, koľko v Mary Kay musíte predať, aké kroky k tomu musíte urobiť, mám pre každú jednu z vás. Aj pre nové kozmetické poradkyne. Vy za pár mesiacov môžete mať na túto dovolenku a možno sa budete môcť príť už v septembri, v októbri, kedy tá ešte len začínajúca sa príroda, otvárajúce sa mesto pre dovolenkárov tu začína. A ja, mnohé to viete, ja práve toto milujem. Keď prídete do mesta, ktoré nie je ešte plné turistov, ale zároveň už sú tu nejakí, keď si to môžete užiť plnými duškami. Včera, ja to pridám až tak postupne možno do skupinky, aby som nakopla jednu z vás, aby ste si povedali, chcem ísť do toho mesta, chcem si urobiť presne ten istý zájazd, ten trip, ktorý absolvovala Mary s manželom a ja chcem urobiť takéto prekvapenie pre manžela. Ja vám postupne pridám sem fotky. Včera som objavila s Jurajom raj, malý raj na zemi. Presne sme si povedali, že je až neuveriteľné prísť na to, že častokrát cestujeme pol zemegulu, aby sme objavili raj na zemi a ten raj na zemi je len 2 hodiny lietadlo od Slovenska a pol hodinu takým trajektom, takou rýchlou loďou. Ja dneska viem, že sa sem vrátim a urobím všetko preto, aby som aj vďaka mojej práci v Mary Kay mohla tento ďalší sen splniť. Nielen sebe, ale aj mojim deťom, pretože miesta, kde chodím, ja chcem raz ukázať im. A úprimne, je fajn snívať, je fajn preto niečo urobiť, ale povedať si aj úprimne, že tie peniaze sú na to dôležité. A my v Mary Kay máme skvelý nástroj na to, aby sme tu naozaj mohli byť všetky a aby sme si tie sny, možno takéto maličké na začiatku začali plniť vďaka predaju jedného rúžiku, jedného tieníku, pretože nič sa nestane, pokiaľ niekto niečo nepredá. Takže máme tu stredu.
Máme tu ešte 2 dní na to, aby sme došli do cieľa, aspoň čiastočného, pretože ten, ktorý som dala pre tento mesiac, je trošičku asi dnes, keď môžem povedať, je útorok, vzdialenejší, ale máme na to 2 dní a ešte aspoň 60 basicov, aby sa pripísalo na náš tímový účet. Tak sa poďme do toho obuť. Poďme urobiť ten krok navyše, pretože to naozaj za to stojí. A potom si budete naozaj užívať ten život úplne inak. A možno práve takýto dôkaz, takéhoto zájazdu, takéhoto prekvapka pre vás, pre manžela, bude skvelým dôkazom aj pre neho, že si tieto dokázala, že to s tou Merikej myslíte vážne a že sa to v ňom zlomí a začne vás podporovať. Takže krásnu stredu, milé moje. Pozdravujem ešte slnkom zaliatého Talianska z Trapany. A ja verím v silu každú jednej z vás a ja verím, že to dokážete. Ahojte.